dneska som rozhodla sa, že natočím rodinku. Minule sme natočili nejaké iné videá z Robloxu, ale teraz ideme nejaké iné. Tak sa môžete na mnou tešiť. Táto sestra, ktorá už spí, tak sa bude volať Nina. A ešte tu je kuchyňa spojená s obývačkou, tak ideme na druhé patro. Tak, tu je ďalší obývák. A toto je Amelia. A toto je Eliška. Tu je kúpeľňa a to je zás. Toto je akože zás obývačka. Tak, prvý deň ráno. Tak. Už je ráno. Idem si nejaké slušné. Toto nie. Toto nie. Hele, toto. Tak tam toto si dám. Stávaj. Tak ja si dám dneska ako tohle. OK. Tak, toto. Tak, dám si toto. Tieto ako ja dneska sa mi veľmi páčia. To sa mi neslúši, ale tam si nič. Tak, idem. OK. Akože, viete, že táto mikín tam nie je. Tak ty si čo ideš robiť? Idem si spať nejaký skincare alebo tak. OK. Ja si idem umýť sa. Hej? OK. Tak už som. Viete, že on nemá tu úterák, lebo to by ani nemal mať. No tak dobre, ja si idem robiť ten skincare. OK. Tak idem si ešte na vecku. Tu. Tak. Prepačte, ja som si išla dať pero a mne sa otočilo, preto som nechvíľu nekomíkovala. Tak si dám krém. Potom si dám toto. A potom dám si OK. Tak. Tam si už tie opačne. Tako som. Dobre. Už sa vypni. OK. Tak kde sú moje oblečenie? No, asi kde? Kde je to? Akože ja neviem nájsť oblečenie. Akože...
idem sa tebou pozerať. Musí byť len tu niekde. To nedával si ho náhodou niekde tu. Akože, tak ak by ste ho nevideli, tak napíšte do komentára. Musím si proste chvíľu si musím premeniť. Tak. Musela som taký shopping a neviem. A chvíľu chcem iba jednu celú tak počkajte. Preto tak tie postavy zmyslujú. Možno vy to uvidíte, lebo ja nevidím. Už to mám. Tak dobre, poďme. Áno, poďme, láska. Tak ideme opraviť. OK. Tak ja idem už. Akože ja som zabudala tu aj tie dve. Ale akože neviem spatiť deti. OK. Komejúce. Troška to trvá, ale za chvíľku to bude. Vidíte tieto hodinky? Aha, už to je. Akože ja mám dve obývačky, som spravila. Vstávaj, Amelko. Eliška. Amelia. Už je ráno. Áno, je ráno. Tak čo si dobre oblečete? Tak ja si dám teda dneska tie šaty. Tak ja si dám tie šaty. Proste dvojičky musíte rovnaké veci nosiť. Jedna si vybere a potom druhá si to isté. OK. Tak ja idem namo. Tak ráno ideme. OK. Akože preto som spravila do obývačky, lebo aj dve miesta sú tak. Na budúce obývačku vymažem, lebo ja som nevedela proste, že či je už obývačka hotová, alebo nie. Ak pustíte nejaké súšťanie, tak ja to robím s perom. Lebo to ja robím s mobilom, ale idem z toho. Dobre, si posadajte do obýváku. OK, ja idem spodiť iba. OK. Tak. Preto majú rôzne vlasy hnedé, lebo nevadila som proste. Tak sadni si, Milan. OK. Tak vstávaj. No, dobré ráno. No, tak si sa presveč. OK. Ja si dám toto. Takže neviete prečo má tam tú činku, lebo ona je dosť silná. No tak, toto akože ideš, tomto. Mama. No tak dobre. Počkaj, mama musí chvíľu počkať, lebo ja mám len jedno pero. Nie dve. Chápete? No tak. Milan bude stať. Tak ono si sadne. Akože ono si... A ja. A Milan si. Tak... Idem snídanie uvariť. Tak čo si prosíte? Ja by som si dala najradšej. Čo máme? Idem sa pozrieť. OK.
Nemám chladničku. Akože prečo mám tu gauč a telku, lebo ja som mám zhruba tu hovorila, lebo to je ako taká odpočiareň. Proste tak. Tak čo? Tak si ja dám wafle. A ja si dám, a ja. Tak my si dáme vajíčka. OK. Si sadnite. OK. OK. Tak ja si sadnem. Tak OK, tak vám dám. Akože... Ja neviem. To stane jeden. Ja tam som... Akože... To stane... Musím dať na blať. A tam bude ešte mixer. Tak dobre. Asi troška potrápí. A tak. Dobre. Tak to máš. Tak. Tak to máš. Ďakujem, mama. OK. Máš. Čmart, Nelinka. Či Eliška. Ja už sa potom mena proste. Preto sa milím. Ona to zjedla. Musím dať na chvíľu nové. To není fér. Akože nemusím ísť. Dobre, čo mám? Prepáčte, lebo ja som to nevidela. Akože ja som fakt slepá. Sklapujem. Tu máš Anastázia. Ja som na to. No, inakšie. Tak čo chceš, Milan? Ja by som si dal vajce. OK, a ja si dám dve vajíčka. OK, ňam. To bude dobro. Ňam, už to cítim. OK. Akože, vieš čo znamená? OK. Akože musím počať. Akože tam sa... To by som to nevedela. Preto majú idličky, lebo náhodou. By som si je chcel nechcel. Tak, dobrú chuť. Aspoň to staniera. OK. OK. Tak stej. Dej. Dej. Tak to ja. Tak mi, choďte sa. Môžeme ísť von, mama? Teraz nie. Nechoďte. Poďme pozerať nejakú rozprávu. OK. Toto je nejaké pekné. No tak OK, a ja idem s vami. OK, tak ja umiem viac.
akože sa vás týka, že prečo ja som predtým mala pes a teraz mám pero, lebo mi skoro každý deň vymeniam ruku, prstúku a ešte pero. Akože tak. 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 Toto je umyté. Už večer je kurva. Prepačte. Excuse me. Excuse me. To čo tam akože hovoríte? Nič, mamka. OK. Takové. Hop. Tak, a už to má. OK. No tak poďme niekam. Tak už som dala, že budeme na nejakú prechádzku. Nie, poďme niečo robiť. Poď sa sami hrať cesta. Teraz nemám čas. Akože, ako vám to poviem, že že ja akože skvapujem, lebo táto rodina hlavne, že tá čierna čma. A ja som vám nehovorila, že je to nejaká divná sestra, ale nechcela som vám to hovoriť, aby ste sa prekvapili. Tak si užívajte. Tak. Ideme sa pozrieť, čo robí sestra. Áno. Akože preto to nerobím s prstom, lebo už mám pero. Rýchlo sa musím vrátiť aj. Tak my si zadneme zatiaľ na kauč. Budeme sa rozprávať. OK, máme. Tak mám sestra. Čo je? Čo je? Chceli sme sa spýtať, čo robíš. No asi čo robím. Veď sa pozrite, čo robím. Aha, hrá sa? Môžeme si aj my? No to určite nie. OK. Akože oni sa. OK. Konečne môžem hrať. Tak dobre, poďme sa hrať. OK. Tak poďme. Kde idete? Ideme sa hrať. OK, potom sa pôjdete kúpať. Chcete sa potom ísť kúpať do bazéna? Áno! Čo on si sa pôjde kúpať do bazéna? To je divné. Aj my sa ideme. OK, tak idem s nimi. Akože. Ja si mýlim slova, prepáčte. Akože, viete, že tu nie sú také ponožky tie, akože. Tak ja idem. Tak my si ešte ideme plavky zobrať. OK. OK, za chvíľu sme tam. OK. Tak ideme na tvoj kúpel. Akože ja som si mýlim. OK. 5 minút, lebo ja
veľmi tak ide. Tak my sme mali na také poskotie. Prepačte, že ja hovorím aj po česky, aj po slovensky. Ja som bola aj Česku, aj po Slovensku. Proste tak. Tak my si ideme zobrať plavky. Počkaj nás. Ja sa neviem, ako sa hovorí to. Tak ja si robím tieto. Okay. Ja som mám zmyslela Matej. Že prečo deti majú takto plavky? Ja sa mi to neháča. Proste tak. Tak ja si dám tieto. Prečo majú taký detský hlas, lebo akože prečo ja mám aj hociaké hlasy? Lebo pretože, aby to bolo akože detské, to spela tak. OK. Tak. Akože tak idem tu. Haló, už si presvedčená? Áno. Ja zoberiem. Hej. Tak poď. My ideme do Ivylky. Tak pôjdem s vami. Ideme do Vendry. Tak ideme. Akože za chvíľu tie video skončí, lebo tak akože bola tá rodinka dobrá, akože, ale potom je tak veľmi noc, lebo ja idem kakať. Akože chvíľu sa kúpajú. Ľudia, ak ste počuli nejaké zvuky, tak ja som kakala. Akože tak minút později. Tak už by sme mali ísť von. Ja už schladnú. Hej, poďme. Tak okej. Za hodinu by mala prísť tá mama. Takže oni sú takí rodičia, že tak poďme to povedať. Deti, poďte už von. Dobre, mami. Dobre, mami. Tak poďte. Choďte sa presvedčiť. Tak sa chvíľu o hodinu pôjde nejakú na dovolenku, alebo tak. Ak budete potom chcieť, akože, tak ak budete chcieť, tak pôjdeme na budúce do parku. Jupi! O hodinu. Akože ja som zapomnila
na trojke je kúpeľňa, tak tam. Poďte. Tak paste ste sa. OK, tak ja sa idem dole. Počkám vás tu. OK. Ak by niekto nevedel, že čo znamená OK, tak to je, že dobre. OK. Akože aby tak. Akože to je tak. Takže tej rodine tak, že akože tak. Možno sa stávam, že tá rodina divná. Proste tak. Ale mne sa to tiež tá, že taká divná, tak a tak. Tak idem na jednotku. Akože ja som za chvíľu bude večer, takže sa poďte rovno pozrieť, čo píše. OK. Tak za chvíľu, keď bude večer, takže oni pôjdu spať a vidím, za chvíľu skončíte video, takže ona sa ide pozrieť. A oni sa pôjdu tiež a pôjdu spať. Tak dobre, ja počkám takto. Tak príde noc. Už prišla noc. Tak idem sa kúpať. Tak idem. OK, budeš sa s nami kúpať? Hej, chcem. No včera som sa nekúpala. Ani ja som sa včera nekúpala. Tak sa budete pekne kúpať. A môžete si všimnúť, že akože ten dom svatý, pretože to by mal byť hotel, ale ja som to vymyslela ako dom. Môžete si jedné video pozrieť, že, ale je také malé, tak jedno video si môžete pozrieť, že je veľmi tak, ako vám to poviem, že jedno video je také, že aj kratšie, ale akože je inak vyzerá. Hej? Tak ja sa už dám. Tak. A ešte veľa sa vy ukúpajte. Dobre, ja vám řeknu na chvíľu ich postrážte. OK. Akože idem im dať pyžama. OK. Postrážte ich. Dobre? Akože si môžete všimnúť, že ona má iné a tie deti majú iné a tá veľká, ten veľký nemajú proste, lebo to je takýmto o tom, že to je taká rodina. Že oni nechceli to ani. Prepačte, že ja neposuniem troška tie smáliky, ale musíme to tak spojiť. Dať sa niesť. O hodinu postej, akože ja mám čierne pero, akože tak. Chvíľu to trvá, ale uvidím. Aha, už je to. To je iba chvíľočku a tak. Tak poď. Dobre, tak to máte potom vyžamu. OK. Už dávame. Čo najviac peníle. Tak o hodinu posteli.
Tak choďte už von. A dajte si píš. Tak my si dáme, ja už mám. Idem si lamen okúpať. Tak my teraz chcem sa ísť pozerať na balkón. Jo. OK. Ja sa pozriem. Akože... Ako vám to vysvetlím, že tak... Ako vám to vysvetlím, že akože to je to kabort. Aj veľa ľudí to akože hrá. Takže tak. Tak už som umýtá. Tak už som. Tak poďme sa pozrieť. OK. Ja som sa umýla, takže ja sa musím. Iba poďme čakať pred dverami maminu. OK. Ty sladíčko, choj sa ním. Tak a ja sa idem umýť. Tak už som pár hodinu postejí. Ako som umýtá. Ak ste počuli nejaký pachot, tak mi spadla taká ceruska na tablet. Môžete ju niekto aj poznať, ak to máte tablet. Proste je tak. Ja nie som ani vlastný na počítači, som na tablete a mám aj klasnú. Tak. Akože tak. Čiže maminka sa presieče. Akože to počkajte. Tu počkajte. Zase mi tu posiela. Tak. Preto tatínek nemôže ísť, lebo musím ju, lebo tak funguje TPOS. Tak presvedčujú sa. Tak ja idem spať. OK. A ja ich idem spať. Ak sa chvíľu bude končiť tie video, tak sa ešte rozlúčime a tak. Počkaj tu, Santa. Čakaj si, ja už zabudám tie meno. Tak dobrú noc. Dobrú, mami. Idem si premeniť plišáka. Tak ja si beriem toto. Tak ja si idem. Tak ja si dám toto. Akože... Dobrú noc. Dobrú noc. Dobrý noc. Budu. Tak hoj, Santa. OK. Ja už... Jupi, konečne. Dobrú noc. Som mám nejakú jednu vec povedať, Vieš prečo kašľam? Lebo akože mám sople.
OK. Tak já už idem spať. Ak chcete tu hýbať, tak musíte dať vlastne 10 lajkov. Tak ahoj!